What's going on YouTube? So Volkswagen's lineup has been getting some major changes recently, and today we're with the latest version of their largest SUV. Či je tento rok niečo nové? A je to lepšia voľba ako rivali ako Toyota Grand Highlander? Poďme na to a zistíme to. Now, like always, the best place to start out with is a quick spec dump. Takže pod kapotou každého Atlasu nájdete litrový preplňovaný štvorvalcový motor. Dodáva výkon 269 koní. Ten bude spárovaný s 8-stupňovou automatickou prevodovkou. A s dostupným systémom pohonu všetkých kolies dosahuje kombinovanú spotrebu 21 mpg. Základná cena v roku 2026 je teraz $39,000. A ak si chcete kúpiť jedno alebo akékoľvek nové vozidlo, odporúčame vám navštíviť stránku Carconfections. /Quotes, kde nájdete najlepšiu cenu. Teraz si to samozrejme neskôr prejdeme. Na tomto kole si ukážeme napríklad našu hladinu hluku a na konci si povieme o ďalšom predaji a spoľahlivosti. Ale poďme zatvoriť kapotu, aby sme sa mohli pozrieť nielen dovnútra, ale aj von. Pokiaľ ide o dizajn prednej časti, ten pokračuje aj v roku 2026 s rovnakým vzhľadom. Toto bolo aktualizované len pred pár rokmi s obnoveným dizajnom. A vidíte, že máte jednoduchú mriežku, ktorá sa hodí k mnohým iným SUV od Volkswagenu. Keďže dnes máme najvyššiu výbavu, ide o prémiovú verziu Seal-Line. Tým sa tiež začiernia mnohé prvky predného panelu, aj keď stále máme nejaké chromové akcenty. Pokiaľ ide o osvetlenie, ide o výnimočný prvok tohto modelu, pretože každý Atlas je štandardne vybavený adaptívnymi LED svetlometmi. Ide o prémiové LED diódy projektorov. A samozrejme, máte k dispozícii denné svietenie a smerovku. Navyše, ak si vyberiete čokoľvek okrem základného obloženia, získate svetelný panel, ktorý spája tieto dve svetlá dohromady. A keď sa presunieme dozadu, uvidíte dizajn, ktorý vyzerá trochu ako všetky ostatné súčasné SUV od Volkswagenu. Ale je hranatejší. Áno. A myslím si, že má v sebe aj trochu dizajnu Audi s niektorými prémiovými prvkami. A keď už hovoríme o týchto prvkoch, poďme sa na to ponoriť. Máme tu hore spoiler, stierač zadného okna a potom naozaj pekné zadné svetlá vzadu. Takže toto budú štandardné plne LED zadné svetlá vo všetkých verziách. Zahrňa to LED brzdové svetlo, LED cúvacie svetlo a oranžové LED smerové svetlo. Na vašich luxusnejších exemplároch máte tiež podsvietené logo Volkswagenu, značku Atlas a potom tu dole jedna z vecí, ktoré sa mi naozaj páčia, je, že tu dole nemáme veľa obloženia. Je to prevažne farba tela. Na tomto modeli Seal-Line máme tiež dvojité alebo dokonca štvorité falošné výfukové otvory. A máme ťažnú kapacitu 5000 libier. V spodnej časti nájdete 18-palcové disky a v hornej časti až 21-palcové. Toto je samozrejme 21-palcový zliatinový bicykel na našom dnešnom plne vybavenom exemplári s kontrastným dizajnom. Vyzerá to celkom pekne. Toto je stále jedna z väčších možností v tomto segmente. Hoci niektorí konkurenti už teraz ponúkajú 22-palcové disky z ľahkých zliatin. Jednou z pekných vecí na Atlase je, že nemá veľa matných plastových okladov, len tenký pásik, ktorý pôjde okolo podbehov kolies. Ale spodná časť karosérie je vo farbe karosérie. Trochu zvýraznenia s trochou Line brandingu. A čo sa týka spätných zrkadiel, máme štandardne monitorovanie mŕtvého uhla a vyhrievanie s elektricky sklápateľným stropom. Pokiaľ ide o celkovú dĺžku vozidla, tá dosahuje 200,7 palca, čo je o niečo menej ako napríklad Toyota Grand Highlander. Ale stále ide o veľmi veľké SUV v tomto segmente. A čo sa týka dizajnových prvkov, máme chróm na rámoch okien, ako aj zvýšené strešné lyžiny tu hore. Pokiaľ ide o bezpečnosť, Volkswagen ju berie veľmi vážne a všetky 4 prvky aktívnej bezpečnosti vám poskytne ako štandardnú výbavu, ktorá bude zahŕňať dokonca aj adaptívny tempomat s funkciou asistencie pri jazde na diaľnici. Ale priatelia, musíme sa porozprávať o interiéri a v roku 2026 je tu aktualizácia.
Ale najprv, ak ste tu noví. Sme bratia a hodnotíme autá od našich 12 a 16 rokov. Začali sme mladí a odtedy sme zrecenzovali viac ako 2000 vozidiel vo všetkých cenových reláciách. Bez ohľadu na to, čo hľadáte. Od skromných až po luxusné. Radi by sme vás prihlásili na odber a stali sa súčasťou našej rodiny Car Confections. Poďme sa veľa naučiť a zabaviť sa so všetkými najnovšími autami. Teraz je čas pozrieť sa na interiér. Najprv tu je náš kľúčový prívesok. Máme tu najnovší dizajn od Volkswagenu. Má lesklý čierny povrch a prívesok pôsobí veľmi pevne. Podľa mňa asi najkrajší prívesok na kľúče od SUV pre bežné použitie. Samozrejme, štandardne máte inteligentný vstup a diaľkové štartovanie je vo všetkých modeloch okrem základného. Ak sa dostanete dovnútra, stačí chytiť za kľúčku. Tým sa odomknú dvere a sklopia sa zrkadlá smerom von. Teraz sa pozrime na interiér. Takže samozrejme má veľmi prémiový vzhľad. Najmä tu v tomto špičkovom exemplári. A keď už hovoríme o sedadlách. V prvom rade je tento model štandardne vybavený koženým sedadlom. Ako budete prechádzať výbavou? To sa trochu zvýši, pokiaľ ide o rôzne možnosti. Ale keď sa dostanete k top modelu, tam prejdete na pravú kožu. A toto má špeciálny diamantový steh, ktorý tu dnes vidíte, vďaka ktorému má najluxusnejší vzhľad. Tiež sa príjemne cíti s perforáciou, ktorá prebieha po celej dĺžke. Môžete si vybrať z niekoľkých rôznych farieb a farebne kontrastného lemovania. Sedadlá sú v tejto najvyššej výbave tiež zdvihnuté. Takže máte k dispozícii ďalšie nastavenia. Ako napríklad štvorsmernú bedrovú opierku namiesto dvojsmernej bedrovej opierky. A zároveň vám to poskytne masáž pre sedadlo vodiča aj spolujazca. Máte aj sedadlá s pamäťou. Poďme vyliezť dovnútra. Zatvorenie dverí má príjemný nemecký nápad. A pozrime sa na výber materiálov. Takže budete mať na lakťovej opierke koženku. Perforovaná koža v strednej časti. A potom tam máme drevený akcent. Mäkký plast na vrchu. Rovnaký mäkký plast pokrie celú hornú časť palubnej dosky. Opäť veľmi štedré použitie tohto dreveného dekoru. Tento vzhľad sa mi určite páči. Je to celkom príjemný pocit. V strednej časti je trochu klavírnej čiernej. V tejto oblasti okolo radiacej páky je oveľa viac klavírnej čiernej. Takže sa tam môže zbierať prach. Ale pozdĺž konzoly máme veľa koženkového polstrovania, ktoré sa v skutočnosti tiahne až do spodných častí. Teraz to naštartujeme štartovacím tlačidlom. Teraz prejdime k jednotlivým detailom interiéru. Začneme s ukazovateľom. Ako vždy. Máme digitálny ukazovateľ s mierkou 10 a 1/4 palca s niekoľkými rôznymi dizajnmi, z ktorých si môžete vybrať. Vrátane zobrazenia mapy na celom displeji. Ďalšou peknou vecou je samozrejme head-up display. A pri tomto modeli v skutočnosti nemusíte mať plne načítaný príklad. Môžete si zaobstarať verziu Seal alebo Seal Premium a získať head-up display. Teraz, keď sa stiahneme späť, nájdeme niekoľko veľmi pekných štandardných prvkov. Prvou je fakt, že máte štandardne vyhrievaný kožený volant a tiež štandardne máme stierače s dažďovým senzorom. Samotné koleso má plochú spodnú časť a je manuálne nakláňateľné a teleskopické. Toto je veľké SUV a očakávate, že uvidíte dostatok úložného priestoru. Volkswagen to tu vpredu naozaj dodáva. Začneme stredovou konzolou, kde nájdete vo vnútri niekoľko šišiek. No aspoň nájdeme šišky, pretože ich dávame dovnútra. Aby sme otestovali objem a porovnali s konkurenciou. Dnes máme vo vnútri 19 šišiek. To je veľmi dobrý výkon. Je zrejmé, že ich je viac ako tucet. Blíži sa to k hranici 2 desiatok, čo je náš maximálny počet. A okrem toho je tu oveľa viac úložného priestoru. Takže tam máš poriadnu priehradku. Samozrejme, 2 držiaky na poháre. Posunte dozadu obloženie klavíra. Tam nájdete ďalší malý slot. Mimochodom, toto je štandardná bezdrôtová nabíjacia podložka pre telefón. A máš aj pár USB-C. Na boku máme veľmi veľký stredový priechod, cez ktorý môžete vložiť všetky druhy voľných predmetov. A je tam gumená počívka, ktorá ich drží na mieste. Radiaca páka samozrejme nezaberá veľa miesta.
pretože je to najnovšia radiaca páka od Volkswagenu v štýle E-Mnup. Stačí potiahnuť dozadu pre jazdu. Znova naraziť pre cúvanie. Na Voulontej sú radiace páčky. Pri cúvaní je tu naša cúvacia kamera. Dostanete štandardnú cúvaciu kameru. Je zrejmé, že máme 360 kameru, ktorá je súčasťou nášho plne vybaveného príkladu. Súčasťou plne vybaveného príkladu je aj automatický parkovací systém parkovanie. A získate výhľad zhora, ako aj aktívne parkovacie senzory vpredu a vzadu s funkciou sledovania trajektórie. Stlačte P pre parkovanie, hneď za ňou sa nachádza aj elektronická parkovacia brzda. Teraz, keď odtiaľ stúpame, máte niekoľko skratiek priamo medzi týmito dvoma vetracími otvormi. A potom sa presuňme do tejto oblasti. Takže čo sa týka displeja. Máte 12-palcový displej. Je to štandardná výbava vo všetkých modeloch. A veľa funkcií bude vo vnútri obrazovky, alebo k nej budú nejako pripojené. Takže tu máte tento spodný panel posuvníkov. Toto bude pre ovládanie klimatizácie. Ako aj pre váš audiosystém. Začnime s ovládaním klimatizácie. Takže trojzónová automatická klimatizácia je štandardnou výbavou. Tlačidlo klimatizácie, ktoré sme si predtým prezreli. Zobrazí kompletné menu so všetkými rôznymi funkciami. Ale čo sa týka nastavenia teploty, stačí sa posúvať hore a dole po tomto paneli. Máme tiež vyhrievané a vetrané sedadlá, ktoré sú mimochodom štandardom vo všetkých výbavách modelu Atlas. Takže to je určite veľmi výnimočná vlastnosť pre tento segment SUV s 3 radmi sedadiel. Čo sa týka audiosystému EHM, iba najvyšší model dostane 12 reproduktorový zvukový systém Harman Kardon. A uvedieme to ako príklad. Celková kvalita zvuku tohto systému je celkom pekná. Určite to pekne zaplní kabínu. HMM má aj dobré basy. Jediné, čo by som si prial, je, aby Atlas mal ten gombík hlasitosti ako nový Tiguan. Pretože ho pridali len pre TIG s tým multifunkčným ovládačom režimu jazdy a gombíkom hlasitosti. Určite je to veľmi užitočné. Ak potom to nechcete prechádzať prstom a zanechávať na ňom otlačky prstov. Čo sa týka zvyšku informačno-zábavného systému, má najnovší softvér od Volkswagenu. Vidíte, že má senzor priblíženia. Takže keď po ňom siahnete, pridá to niekoľko ďalších ponúk. Asi som práve gestom spustil menu. To bolo celkom zaujímavé. Aha, tu je hlavná obrazovka. Vidíte, že máte rôzne aplikácie, vo svojich najvyšších výbavách máte tiež zabudovanú navigáciu. Bezdrôtové systémy Android Auto a Apple CarPlay sú štandardom vo všetkých verziách. Pri pohľade do zrkadla máme automaticky stmievateľné svetlo s diaľkovými ovládačmi HomeLink a kompasom. Toto je nová funkcia, ktorá bola teraz pridaná do technológie SE. Takže to je taký stredný stupeň výbavy, ktorý je podľa mňa najobľúbenejším stupňom výbavy, ktorú si ľudia kupujú, pretože je najvýhodnejší. Túto funkciu vám teraz dávajú štandardne pre rok 2026 v tomto modeli. Tu hore máme panoramatické strešné okno. Toto je voliteľné pri výbave SE. Ale štandardné je pri verzii Peak Edition a vyššej. Ako vidíte, máte slnečnú clonu, ktorá sa pomaly zasúva dozadu. A predný panel tohto strešného okna sa naozaj otvára. Teraz sa musíme porozprávať o zadných sedadlách modelu Atlas. Pretože to je určite svetlé miesto tohto vozidla. Takže v prvom rade poďme sa porozprávať o vesmíre. Takže podľa Volkswagenu máme asi 91 cm priestoru na nohy a asi 107 cm priestoru nad hlavou. To sú naozaj dobré vesmírne figurky. Myslím si však, že je ešte o niečo priestrannejší, než by tieto čísla naznačovali. To by ho zaradilo, viete. Tak trochu do stredu, pokiaľ ide o vesmír. Preto sme si so sebou vzali oficiálny pravítko na autá. Pretože toto sedadlo je nastavené pre Drewa, ktorý meria 168 cm, mám 175 cm. A pozrite sa na to. Máme priestor v nohách a kolenách, ktorý je skutočne vyhradený pre tie najlepšie a najprístrannejšie možnosti v celom segmente. Takže si myslím, že máš naozaj viac ako 40 palcov priestoru na nohy. To je isté a tiež máme priestor na to,
aby sa nám nohy mohli zasunúť pod sedadlo. Veľmi pohodlná oblasť tu vzadu. Navyše, keď už hovoríme o týchto sedadlách, posúvajú sa dopredu a dozadu o dosť dlhú vzdialenosť. Okrem toho sa dajú dobre sklopiť. Takže si môžete poriadne zdriemnúť. Keď už hovoríme o samotných sedadlách. Sú to kapitánske stoličky. Voliteľné a SE-tech výbavy a vyššie sú tieto kapitánske stoličky. Stojí to približne $695. Ak chcete túto peknú lakťovú opierku, majte na pamäti, že to znižuje celkovú kapacitu sedenia v tomto modeli na 6 cestujúcich. Na rozdiel od 7, ak máte lavicu. Teraz v centrálnej oblasti máme vlastné vetracie otvory, vlastnú klimatizáciu. A navyše, ak si vyberiete úroveň výbavy SEAL alebo SEAL Premium Merlin, ako je táto, máte k dispozícii vyhrievané zadné sedadlá. Tento model však neponúka vetranie sedadla. Máme 2 porty USB-C a navyše aj jednu domácu zásuvku. Teraz na obložení dverí budeme mať oveľa krajšie prvky. Máme celkom dosť pekných vlastností. Budeme mať pomerne veľa pekných prvkov vrátane slnečných tien na zadnom okne, ktoré sú súčasťou všetkých modelov okrem tohto základného. Pekné obloženie dverí, veľa tej imitácie dreva a tiež kopec úložného priestoru na dverách. Vidíte, že to tú fľašu dole ľahko prehltne a vy máte miesto na ďalšie veci. A teraz sa pozrime na tretí riadok. To je jeden z najlepších prvkov tohto atlasu. Aby ste sa sem dostali späť, stačí chytiť túto malú páčku, ktorá vám trochu nakloní sedadlo nabok. Nemuseli by ste odstraňovať detskú sedačku. Takže to je určite pekné. A pekné je aj množstvo priestoru, ktoré tu v atlase nájdete. Takže máme niečo pod 81 cm priestoru na nohy a 91 cm priestoru nad hlavou. To znamená, že pre niekoho ako ja mám 163 cm, budete mať v skutočnosti dosť miesta. Toto je jeden z najpríjemnejších tretích radov. Čo sa týka priestoru, bude veľmi podobný Toyote Grand Highlander. Toto sedadlo sa dá úplne zasunúť dozadu a nemám síce žiadny ďalší priestor na kolená. Ale nohy sa mi môžu zasunúť pod sedadlo. A jedna z vecí, ktoré na tomto vozidle naozaj milujem, je vynikajúca opora stehien. Vidíte, že mám stehná naozaj pekne zakryté. Takže sa cítim príjemne a pohodlne. Navyše, je tu jednoducho príjemná atmosféra. Veľa miesta nad hlavou, čo sa týka funkcií. Máme tu malý úložný priestor. 2 držiaky na poháre, ďalšia malá odkladacia priehradka. 2 porty USB-C, dokonca máme z tejto oblasti aj vlastné vetracie otvory klimatizácie. Takže okrem vecí, ako sú vyhrievané zadné sedadlá, je to jeden z najlepších tretích radov, aké môžete mať. Takže to hodnotím ako vhodné pre dospelých. Keď prídete k zadným dverám, budete mať k dispozícii hands-free ovládanie na všetkých vozidlách okrem základného modelu. A poďme sa porozprávať o celkovej nákladovej kapacite tohto modelu. Myslím, že opäť raz budeš milo prekvapený. Je to jedna z najväčších možností v tomto segmente, aké si môžete zaobstarať. 21 kubických stôp za tretím radom sedadiel. 55 kubických stôp za druhým radom a maximálne sa pozeráte na niečo menej ako 97 kubických stôp. Čo je, ako som povedal, v tomto segmente veľmi dobré. Bude to o niečo menej ako Grand Highlander. A keď už hovoríme o celej konkurencii, v tomto segmente existuje množstvo možností, na ktoré by ste sa mohli pozrieť. Odporúčame vám navštíviť stránku carconfections.com/vehicle rankings. Dôvod, prečo to robíte, je ten, že sme prešli všetkými týmito početnými možnosťami a zoradili ich do 10 najdôležitejších kategórií pre nakupujúceho. A môžete si prejsť graf a zoradiť ho podľa kategórií, ktoré sú pre vás najdôležitejšie. Takže ak je najdôležitejšia kapacita batožinového priestoru, nájdete tam najlepšie možnosti, ako aj veci ako technológie, možnosti pohonu, luxusné prvky a ďalšie. Takže ak chcete urobiť informované rozhodnutie o kúpe, určite navštívte našu webovú stránku. A teraz späť k atlasu. Máme manuálne sklápateľný tretí rad sedadiel. Takže síce nebudete mať elektrické sklápanie, ale sklopenie sedadiel je veľmi jednoduché. Stačí chytiť tie malé páčky. Nie sú tam žiadne úchytky na sklápanie druhého radu sedadiel. Takže to budem musieť urobiť manuálne. A teraz, keď mám tie sedadlá zložené, vidíte, že sú úplne rovné s podlahou. Takže to je naozaj celkom pekné. A dovoľte mi zistiť údaje o dĺžke, šírke a výške nášho nákladu. Takže za drevovou výškou 168 cm za volantom máme. Čo sa týka dĺžky nákladového priestoru, 237 cm. To je na tento segment naozaj vynikajúce.
Za druhým radom sedadiel sa zasunuli úplne dozadu. O dĺžku 51 palcov. A spoza tretieho radu sedadiel. 22 palcov dlhý, čo sa týka otvoru. Ten je široký 47 palcov. Výška je tiež naozaj dobrá. Výška cez 32 palcov. Poďme tam naložiť aj náš náklad. Výška nášho nákladu je asi 31 palcov. Teraz pod podlahou uvidíte trochu viac miesta. A potom, ak toto vytiahneme, nájdete tam svoju rezervnú pneumatiku. Tak chlapci, tu sme za volantom Volkswagenu Atlas. V tejto testovacej jazde budeme diskutovať o dosť veľa veciach. Ako môžete práve teraz vidieť na obrazovke. Budeme tiež dostávať informácie. Ako napríklad našu hladinu hluku. Nameranú. Tak a je to. Ale najprv musíme začať s prudkým zrýchlením. Dobre, toto je naše zrýchlenie na 60 míľ za hodinu s týmto Volkswagenom Atlas. Ako sme už spomenuli na samom začiatku, Atlas má iba jeden pohonný systém. Pokračuje aj v roku 2026. Je to dvojlitrový preplňovaný štvorvalcový motor s výkonom 269 koní a krútiacim momentom 273 libier na stopu. Čo sa týka porovnania s konkurenciou, nie je to síce špička v triede, ale celkovo je úplne konkurencieschopný v porovnaní s tradičnými motormi V6, ako aj s inými preplňovanými štvorvalcami. Áno, myslím, že ten krútiaci moment naozaj cítiš. Krútiaci moment 273 libier stôp je slušné množstvo. Zatlačí ťa späť do sedadla. Jedna z vecí, ktoré sa mi na tomto štvorvalci naozaj páčia v porovnaní s mnohými inými turbo štvorvalcami, je fakt, že ide o pekný, tichý, kultivovaný nemecký štvorvalec. Grand Highlander so štandardným turbo štvorvalcom znie dosť hlasno. Hrubo a nerafinovane, to isté platí pre Chevy Traverse a GMC Acadia. Takže sa mi naozaj páči, že pri zrýchľovaní je to taký tichý a prémiový pocit. Vďaka tomu je to trochu viac ako zážitok z motora V6, ktorý by ste našli v niektorých iných rivaloch, ako je napríklad nový Palisade. Čo sa týka ďalšieho prvku pohonnej jednotky, máme 8-stupňovú automatickú prevodovku. Je to pekný a plynulý prevod. Keď stlačím pedál, netrvá dlho. Kým podradím a zvýšim výkon. Máme tiež systém automatického štartovania a zastavovania, ktorý je práve teraz aktivovaný. Idem a pustím nohu z brzdy. Vidíte, aké je to hladké, pekné. Určite jedna z najplynulejších možností v tomto segmente. Áno. A poďme sa tiež porozprávať o spotrebe paliva. Teraz je možné tento výkon vozidla prenášať na zem cez predné kolesá alebo pohon všetkých kolies. Pohon všetkých kolies je štandardom vo výbave Peak Edition a vyššie. Čo sa týka spotreby paliva, tá dosahuje 23 mpg pre pohon predných kolies z roku 2027 a 22 mpg pre pohon všetkých kolies z roku 2026. Takže to budú v poriadku údaje o spotrebe paliva pre tento segment vozidiel. Z hľadiska spotreby paliva nezískaš žiadny obrovský úžitok prechodom na štvorvalec oproti niektorým variantom V6. A samozrejme chcem zdôrazniť, že bohužiaľ neexistuje hybridná verzia, na rozdiel od Grand Highlanderu, ktorý má väčší výkon a tiež lepšiu účinnosť. V ponuke Atlas to bude len toto jedno nastavenie motora. Dobre, a zrýchľujeme na 55 míľ za hodinu, aby sme mohli namerať hladinu hluku. Veľmi dobré, hladina hluku nameraná v teste Volkswagen Atlas je dokonca 55 dB. Teraz tu nemusíme sedieť a hádať. Ako si stojí v porovnaní s konkurenciou? To nájdeme na stránke Car Confections. Komlomka Sound Level Readings. Je tu veľa konkurentov. Takže si treba pozrieť tie najtichšie možnosti. A to je v tomto segmente naozaj celkom dobrý údaj o hladine zvuku. Nie je to úplne najtichšia možnosť,
akú sme v tomto segmente na tomto kanáli videli. Ale určite patrí k nižším hodnoteniam. Existuje veľa rivalov, ktorí majú oveľa vyššie testy. Takže v tejto kabíne máte celkom luxusný pocit. A samozrejme, musíme hovoriť o kvalite jazdy. Toto je trojradový rodinný dom. Koniec koncov, myslím si, že Atlas zanechá na väčšine kupujúcich dosť dojem. A dôvod, prečo to hovorím, je ten, že keď idete po takejto ceste, je to dosť drsné. Na chodníku je veľa rôznych zvlnení. Odvádza skvelú prácu pri absorbovaní väčšiny. Veľkých nedokonalostí a do kabíny sa z nich veľa nedostane. Aj napriek tomu, že máme na vonkajšej strane väčšie 21 palcové disky z ľahkých zliatin. Musím povedať, že niektorí iní rivali môžu mať o niečo lepšiu jazdnú kvalitu. Ale myslím si, že by sa to dalo vyriešiť. Ak by ste si pre ktorúkoľvek z ostatných úrovní výbavy zvolili o niečo menšie kolesá. Áno. A páčia sa mi aj sedadlá. Myslím si, že sú pohodlní a zároveň podporujúci. V poriadku. Takže aký je náš Slam Dunk a Airbar? Náš obľúbený a najmenej obľúbený prvok. Drew, začni nás Slam Dunkom pre Atlas. Určite to musí byť praktickosť. Toto zostáva jednou z najväčších a najpraktickejších možností. Aké si môžete v tomto segmente kúpiť? A viete to sa, ako sme ukázali. Týka mnohých rôznych oblastí. Viete, predná časť má jednoducho veľa funkcií. A potom máte samozrejme veľa batožinového priestoru a miesta pre cestujúcich vzadu. Rozhodne, teraz, čo sa týka leteckej lopty. Povieme si len o niektorých technológiách. Nedávno sme strávili týždeň s úplne novým Volkswagenom Tiguan s väčším 15-palcovým displejom. Má tiež gombík hlasitosti, ktorý slúži aj na niekoľko ďalších funkcií. A tento zážitok sa nám naozaj páčil. Kvôli tomu to vyzeralo trochu zastaranejšie a ťažšie sa používalo. To je isté. Teraz pre modelový rok 2026. Ceny všetkých verzií Atlasu vzrastú o 1 až $2,000. Takže to je niečo, čo treba mať na pamäti. Tento rok sme začali na približne $39,000 a tento plne vybavený exemplár začína na približne $54,630. Uvidíte, že máme plne načítaný príklad. Je to 26, tesňový prémiový Lin 54,630. Máme k nemu tiež pomerne veľa možností ako aj pomerne veľa príslušenstva. 1475 destinácia. Celkovo sme dnes testovaní na čísle 58,261. Ak vás zaujíma, kde sa toto vozidlo vyrába. Vyrába sa v Chattanooge v Tennessee. Takže nie je príliš ďaleko od nás tu v Kentucky. Ak si chcete kúpiť Volkswagen Atlas alebo akékoľvek nové vozidlo, odporúčame vám navštíviť stránku carconfections.com/Nicar-Quotes. Dôvod, prečo to robíte, je ten, že na našej webovej stránke máme nástroj, ktorý vás spojí s miestnymi predajcami automobilov vo vašej oblasti, aby ste získali najlepšiu cenu. Taktiež vám to poskytne prístup k informáciám o cenách faktúr, čo je skvelý nástroj na použitie pri vyjednávaní s predajcom. Ak by ste chceli využiť všetky tieto výhody, ako aj veci, ako je náš nástroj na mesačné platby. Odkaz naň nájdete v popise nášho videa, ako aj v pripnutom komentári nižšie. Ale kúpa vozidla je viac než len o pôvodnej odporúčanej maloobchodnej cene. Takže poďme sa porozprávať o ďalšom predaji a spoľahlivosti. Najprv si povedzme niečo o predajnej hodnote. Keďže som sám absolventom ekonómie, venovali sme čas vypracovaniu toho, čo považujeme za dobrý odhad potenciálnej predajnej hodnoty tohto vozidla Volkswagen Atlas. Odhadujeme, že po 5 rokoch a 60,000 míľach by to malo hodnotu 51,8% pôvodnej odporúčanej maloobchodnej ceny. A po 10 rokoch a 120,000 najazdených míľach bude mať hodnotu 14,7%. Teraz stojí za zmienku, že ide o priemerné hodnoty v odvetví. Pokiaľ ide o všetky značky vozidiel, bude však nižšia ako u mnohých jeho hlavných konkurentov, ako sú Toyota, Honda, Subaru. Pričom tieto typy značiek sa budú v ďalšom predaji dariť lepšie. To isté možno povedať aj o spoľahlivosti. Preto sme navrhli kombinovaný index spoľahlivosti, ktorý zohľadňuje niekoľko štúdií spoľahlivosti z dôveryhodných zdrojov a kombinuje ich spôsobom, ktorý vám poskytuje ucelený obraz. Keď vezmeme do úvahy všetky najnovšie informácie, Volkswagen je hodnotený pod celkovým priemerom v odvetví pre všetky značky vozidiel. Ak sa chcete dozvedieť viac o našich hodnotách pri ďalšom predaji, údajoch o spoľahlivosti alebo našej metodike, navštívte stránky carconfections.com/resell a carconfections. Reliability, kúpa nového vozidla je veľké rozhodnutie. Takže sa chcete uistiť, že nakupujete rozumne. Najmä ak prechádzate medzi rôznymi značkami vozidiel.
pokiaľ ide o vašu záruku. Aj to zohráva dôležitú úlohu pri tomto rozhodovaní. A na Atlas máte ročnú základnú záruku na 80 000 kilometrov a záruku na pohonnú jednotku. Získate tiež 2 roky a 20 000 míľ bezplatnej údržby. A priatelia, tu skončíme s touto podrobnou recenziou Volkswagenu Atlas z roku 2026. Ak sa vám toto video páčilo alebo vám pomohlo pri rozhodovaní o kúpe. Keďže podrobne popisujeme niektoré zmeny tohto modelu z roku 2026. Veľmi by sme ocenili, keby ste klikli na tlačidlo odoberať nižšie. Prihlásením sa na odber sa stanete súčasťou našej rodiny Car Confections. Na tomto kanáli sa skvele bavíme a sľubujem, že si to nenecháte ujsť. Ak už ste súčasťou našej rodiny. Veľmi pekne vám ďakujeme za vašu neustálu podporu a uvidíme sa na budúce, keď budeme ochutnávať ďalšie najnovšie automobilové lahôdky.